Toto sa hovorí rodina Emilka z novom roku. Na naše svadbe na nový rok až A čakáme tuto na toto. Na toto. Doprava, keď sa dá. Idete. Skoro. Už? Jaké pohľad? Pravím, že tohoto roku skončia tí apiatiki, aj ten Sliva s Ivanom. A hovoríme k našemu štátu. To je taký novoročný. Aby sa tak polepšili troška, nie len po oslavách všelijakých a vydali peniažky, nie že by ich dávali na hromadu, pravda. To už ďalší. To je zhruba tak všetko. No, to taký dobrý hovor, doktore. Počkaj, napraví to. Nie. Musíme to napraviť. Musíme to spátky. Milí Slováci, prihovorám sa vám trošku o neskornej dobe, je po druhej aj 10 minút. Na to nehľadíme. Hlavné je, že sme prežili tento Silvester zatiaľ zdraví, zatiaľ. Sice máme už trošku aj ťuhnuté, na to nehľadíme. Nehľadte ani na môj ústroj. Je to trošku ako modernejšia ústroj, ale... Dáme preč. Piatky. Doktorom Zlivom. Ďakujem, Slov. Ďakujem. Pokotina. Na zdravie!